silné telo, dvojmetrový chlap, jazva cez čelo. Žijem a som rád, a som nový človek. Každý boží deň prekročím čokoľvek, hoci aj vlastný tieň. Keď ja som asistent, tak jedine najvyššieho. Jebem vám na systém, ja neverím na zákon silnejšieho. Verím na zdieľanie a nemyslím tým Facebook. Žijem tu a teraz, veď budúcnosť máme neistú. Žij a nechaj žiť a porozmýšľaj, čo ti treba, či sa treba byť. Jedna veľká studňa, bratu, pij a nechaj piť. A ty ma nechaj byť tým, kým si želám byť. Stratím seba, nemám nič. OK, takže žij a nechaj žiť. A keďže tento podcast je v slovenčine, tak si myslím, že by sa sem patrilo občas dávať aj nejakú slovenskú hudbu, nielen americkú alebo nemeckú. A hneď na začiatok poviem, že na konci tejto epizódy, čo je asi 30. minúta, je zahrnutý jeden TED Talk od jedného silného dievčaťa, čo je vlastne uzdravená anorektička. Je to bohužiaľ v angličtine, ale myslím si, že už všetci vieme komunikovať a rozumieme v angličtine. Tak ak chceš na túto tému počuť rozprávať nejakú babu radšej, tak to rovno preskoč tam, ale odporúčam ti vypočuť si celú epizódu. Vysvetľuje to úplne 10 krát lepšie ako ja a je to jej osobná skúsenosť. Je strašne super si to vypočuť, aby si možno pochopil to, čím si prechádzajú tí ľudia, ktorí majú tieto poruchy. Rovnako dôležitá téma, ak nie ešte viac, ako strava, tréning alebo suplementy, pretože ak tvoje psychické zdravie nie je v poriadku, nemôžeš riešiť nič ďalšie. Tento šport má často tendenciu ľudí dohnať do naozaj veľkých extrémov, kde vznikajú rôzne psychické problémy, ktoré sú spojené s jedením alebo s tým, ako telo vyzerá, ktoré tu budem dnes preberať a budem o nich rozprávať. Veľa ľudí na československej fitness scéne som o tom nepočul ešte rozprávať, ale tieto problémy naozaj existujú a do určitej miery ich má úplne každý, kto robí tento šport. Ale tie hlasy sú len v tvojej hlave, tak šľapni tým démonom na krk a pošli ich do riti. Je to veľmi dôležitá téma, o ktorej skoro nikto nehovorí v našej flex instagramovej kultúre, kde sa od momentu, odkedy vstaneme až po moment, keď ideme spať, porovnáme s ostatnými. Ale vieš čo? Jebať na to, že niekto vyzerá dobre, ak jeho zdravie a psychika nie sú v poriadku. Najprv musíš opraviť svoj mindset a až potom môžeš riešiť telo. Videl som a rozprával som sa s mnohými ľuďmi, športovcami, hlavne dievčatami, u ktorých sa objavili rôzne psychické problémy spojené práve s tým, ako telo vyzerá, s rôznymi dietami, nasledovaným rýchlym priberaním, chudnutím. Tieto veci sú veľmi vážne a treba o nich hovoriť. Dobrý tréner musí byť psychológ, kineziológ, športovec, kulturista, marketer a motivátor. Musí vedieť všetko, ak ide o šport. Pretože ty, ak niekomu zveríš tvoje zdravie, on musí mať na 100% vedomosti a ty mu musíš na 100% dôverovať, že vie, čo robí. To, ako vyzerá, na tom vôbec nezáleží. Ideš za ním, aby ti pomohol, nie aby si ho obdivoval. Nevyberaj si trénera podľa vzhľadu. Títo ľudia na sociálnych sieťach to majú často posraté v hlave rovnako ako ty, len vyzerajú dobre. Starostlivosť vyberaj, komu dôveruješ. Ak si vyberieš za trénera napríklad mňa, môžeš si byť istý, že ťa budem držať za ruku celým procesom a prejdeme si cez peklo spolu. Kľudne ma kontaktuj, ak máš záujem o moje trénerské služby. Najčastejšie duševné choroby, ktoré môžu byť spôsobené alebo vyvolané fyzickým vzhľadom a je potrebné liečiť, sú tieto. Hoci majú tieto psychické poruchy v názve jedenie alebo poruchy príjmu potravy, je to celkovo o niečom inom ako jedlo. Sú to zložité stavy duševného zdravia, ktoré si často vyžadujú zásah lekárskych a psychologických odborníkov s cieľom zmeniť ich priebeh. Tieto poruchy sú opísané v Americkej psychiatrickej asociácii Diagnostický a štatistický manuál duševných porúch. Len v Spojených štátoch sa odhaduje, že 20 miliónov žien a 10 miliónov mužov majú alebo mali v určitom období svojho života poruchu príjmu potravy. Myslím, že jediný spôsob, ako sa preniesť a zbaviť sa týchto porúch a problémov je rozprávať o tom a otvoriť sa ľuďom s podobnými problémami, nie psychológom. Oni nemajú záujem na tom, aby sa človek uzdravil. Je doslova ich práca, aby ťa držali chorého čo najdlhšie, lebo ak by bol každý zdravý a v poriadku, nikto by ku ním nechodil. You get my point? V živote som u psychologa na sedení nebol, pretože on by mi moje problémy nevyriešil. Tie sa musím vyriešiť len ja sám. Oni tieto problémy absolútne nechápu. Chápu ich len ľudia, čo si prešli niečím podobným a dostali sa z toho. Oni sú jediní ľudia, ktorí ti môžu pomôcť uzdraviť sa. Je úplne v poriadku mať problémy a má ich každý. Na to sme tu, aby sme si navzájom pomohli
zmenili a naozaj nie je v poriadku ich držať v sebe a čakať, že zmiznú sami od seba. A ja som jeden z ľudí, ktorý si prešiel väčšinou stravovacích poruch, takže naozaj viem, o čom rozprávam. Budem tu o nich rozprávať teraz asi 30 minút, pretože ľudia sú často a nie sú oboznámení s tým, že takéto poruchy existujú a keď nimi trpia, tak si ani nevedia uvedomiť, že ich majú a nevedia to potom riešiť. Lenže ja sa tu snažím posunúť to, že tie poruchy naozaj existujú a sú veľmi závažné a je dôležité ich riešiť, pretože majú veľký dopad na sociálny život a na psychické zdravie človeka. Takže čo sú poruchy príjmu potravy? Poruchy príjmu potravy predstavujú celý rad psychických stavov, ktoré spôsobujú rozvíjanie nezdravých stravovacích návykov. Môžu začať s posadnutosťou jedlom, telesnou hmotnosťou alebo tvarom tela. V závažných prípadoch môžu poruchy príjmu potravy spôsobiť vážne zdravotné následky a môžu dokonca viesť k smrti, ak sa neliečia. Ľudia s poruchami príjmu potravy môžu mať rôzne príznaky, však väčšina z nich zahrania prísne obmedzenie jedla, prejedanie sa alebo binge eating, alebo zvracanie či už nadmerné cvičenie. Hoci poruchy príjmu potravy môžu postihnúť ľudí akéhokoľvek pohlavia v akomkoľvek životnom štádiu, sú najčastejšie hlásané pri dospievajúcich ženách. V skutočnosti až 13% mladých ľudí môže zažiť aspoň jednu poruchu príjmu potravy do veku 20 rokov. Takže zhrnutie poruch príjmu potravy. Sú to stavy duševného zdravia, posadnutosť jedlom alebo tvarom tela, môžu ovplyvniť kohokoľvek, ale väčšinou to prevláda medzi mladými ženami. Čo ich spôsobuje? Odborníci sa domnievajú, že poruchy príjmu potravy môžu byť spôsobené rôznymi faktormi. Jedným z nich je genetika. Dvojčatá a adopčné štúdie zahŕňajúce dvojčatá, ktoré boli oddelené pri narodení a adoptované rôznymi rodinami, dokazujú, že poruchy príjmu potravy môžu byť dedičné. Tento typ výskumu vo všeobecnosti ukázal, že ak sa u jedného dvojčaťa vyvinie porucha príjmu potravy, druhá má 50% pravdepodobnosť, že sa u nej rozvinie tiež. Ďalšou príčinou sú osobné črty, najmä neuroticizmus a perfekcionalizmus a impulzivita. Sú to tri osobné črty často spojené s vyšším rizikom vzniku poruchy príjmu potravy. Medzi ďalšie potenciálne príčiny patrí vnímaný tlak na chudosť, kultúru, preferencie štihlosti, vystavenie sa médiám propagujúcim takéto ideály. V skutočnosti sa zdá, že určité poruchy príjmu potravy existujú len v našich moderných kultúrach, ktoré boli vystavané západným ideálom štihlosti. To znamená, že v mnohých veľmi primitívnych kultúrach sú akceptované ideály štihlosti úplne odlišné od ostatných oblastí sveta. V niektorých krajinách však je len veľmi málo jednotlivcov s poruchami príjmu potravy. Sú teda pravdepodobne spôsobené kombináciou týchto faktorov. Nedávno odborníci navrhli, že rozdiely v štruktúre mozgu a biológie môžu tiež hrať úlohu pri rozvoji poruchu príjmu potravy. Najmä hladiny mozgových neurotransmiterov, serotonínu a dopamínu môžu byť zapričinujúcimi faktormi. Na vyvodenie silných záverov sú však potrebné ďalšie štúdie. Takže zhrňte, čo tieto poruchy spôsobuje. Spôsobuje ich genetika, biológia mozgu, osobné črty a kultúrne ideály. Prvou z nich je anorexia nervóza. Anorexia je pravdepodobne najznámejšou poruchou príjmu potravy. Vo všeobecnosti sa vyvíja počas dospievania alebo mladej dospelosti a má tendenciu postihovať viac ženy ako mužov. Ľudia s anorexiou sa vo všeobecnosti považujú za ľudí s nadváhou, aj keď majú nebezpečnú podváhu. Majú tendenciu neustále sledovať svoju hmotnosť, vyhýbať sa konzumácii určitých druhov potravín a výrazne obmedzujú kalórie. Bežné príznaky anorexie zahŕňajú značná podváha v porovnaní s podobnými ľuďmi, veku alebo výšky, veľmi obmedzené stravovacie návyky, intenzívny strach z priberania alebo pretrvávajúce správanie, ktorému sa treba vyhnúť, neúnavná honba za štíhlou postavou a neochota zachovať si zdravú váhu, silný vplyv telesnej hmotnosti alebo vnímaného tvaru tela na sebavedomie, kreslený obraz tela. Často sú prítomné obsedantno-kompulzívne symptómy. Napríklad mnohí ľudia s anorexiou sú často zaneprázdnení neustálými myšlienkami na jedlo a niektoré môžu byť obsedantne zameraní na zbieranie receptov alebo hromadenie jedla. Takíto jedinci majú už mať problémy s jedením na verejnosti, majú silnú túžbu ovládať svoje prostredie, čo ich obmedzuje a schopnosti byť spontánni a spoločenskí. Anorexia je oficiálne rozdelená do dvoch typov. Obmedzujúci typ a typ záchvatového prejedania a očisty. Jedinci s obmedzujúcim typom chudnú výlučne prostredníctvom diety, pôstu alebo nadmerným cvičením. Jedinci so záchvatovým prejedaním môžu prejedať vo veľkom množstve jedla alebo jesť málo. V oboch prípadoch sa po jedle nasleduje očista alebo používanie fyzických aktivít ako zvracanie, beh alebo užívanie laxatív, diuretik alebo nadmerné cvičenie. Anorexia môže byť veľmi škodlivá.
V priebehu času mnohí jednotlivci, ktorí s ňou žijú, môžu zažiť rednutie kosti, neplodnosť, zlamavé vlasy, nechty, rast vrstvy jemných vlasov po celom tele, pretože sa telo snaží zahriať, keďže sa mu nedostáva dostatok potravy, aby sa zahrievalo vlastne z potravy, lebo ako vieme, strava je termogénna. V závažných prípadoch môže anorexia vyústiť do zlyhania srdca, mozgu alebo viacerých orgánov až smrti. Takže ľudia s anorexiou sa snažia obmedziť príjem potravy a vynachádzajú rôzne spôsoby čistenia po tom, čo potravu skonzumujú, aby sa zbavili prijatých kalórií. Majú intenzívny strach z pribierania a majú ťažkú podváhu. No, okej. Takže teraz poviem môj príbeh k tomu a čím som si ja prešiel, keď som trpel anorexiou a postupne sa sem budem snažiť dostávať na tento podcast aj viacerých ľudí, hlavne dievčatá, ktorí mali takéto problémy, aby o tom mohli otvorene rozprávať a možno to niekomu pomôže, keď si tieto príbehy vypočujú, aby sa spamätali alebo aby tomu zabránili. Takže moju prvú anorexiu som zaznamenal, keď som bol veľmi malý, asi 13 alebo 14 rokov, kedy som vlastne v kúse nadmerne cvičil, pretože som si myslel, že mi z toho narastú svaly a že budem mať dobré telo. Odmietal som absolútne jesť. Za deň som zjedol 250 gramov tvarohu, to si živo pamätám, a všetko ostatné jedlo som absolútne odmietal, pretože som si myslel, že v ňom nie sú bielkoviny a že tie svaly mi porastú asi zo vzduchu. Bol som non-stop unavený až tak, že som sa nedokázal postaviť z postele, stále som sa triasol od zimy, mal som fialové kruhy pod očami, bol som non-stop podráždený a bol som totálne mimo. Toto obdobie môjho života bolo veľmi ťažké a bol by som rád, keby mi vtedy bol niekto pomohol, lenže vtedy tieto poruchy neboli asi až také rozšírené, takže to vlastne nikto nevidel. Ale potom, keď som si začal čítať niečo o fitnesse a o cvičení, tak sa to trošku zmenilo. Uvedomil som si, že na to, aby mi rastli svaly, tak musím aj jesť a nie len cvičiť od rána do večera, lebo ja som to fakt akože hrotil, to cvičenie a nejedenie. Išiel som napríklad ráno behať, potom som išiel do školy, potom som išiel na tréning bojových umení a potom som ešte večer išiel do fitka, čiže absolútne nechápem ako to, že som neskončil v nemocnici, keď som mal takýto režim, kde som vôbec nejedol ale cvičil. Pamätám si, že niekedy počas cvičenia sa mi úplne zahmlievalo pred očami a cítil som sa proste na odpadnutie. Vtedy som tomu ešte nechápal, lebo som bol jednoducho malé dieťa, ale teraz som už chápem po pozretí sa naspäť. Takže to bol ten prvý typ anorexie a ten druhý typ anorexie, ktorý je záchvatové prejedanie a následná očista. To som taktiež mal, keď som robil kulturistiku a bol som v nejakej príprave na súťaž a zjedol som napríklad o 20 kalórií viac ako som mal. Omylom som si to zle navážil, tak som potom namiesto toho zrobil hodinu kardia kvôli tomu, že som zjedol pár gramov ryže naviac alebo pár gramov orechov naviac. Taktiež som sa cítil veľmi zle, bol som neustále unavený a podráždený. Naozaj sa čudujem, že som neskončil v nemocnici alebo na infúziách, keď som mal takýto režim, ale je to asi tým, že som bol mladý a telo sa s tým bolo nejako schopné vysporiadať, ale kebyže to robím v nejakom vyššom veku, povedzme, tak si myslím, že by som dopadol veľmi zle. Ďalšou poruchou príjmu potravy je mentálna bulímia alebo záchvatové prejedanie. Mentálna bulímia je ďalšou známou poruchou príjmu potravy rovnako ako anorexia. Bulímia má tendenciu rozvíjať sa počas dospievania a skoro v dospelosti. Zdá sa, že je menej častá u mužov ako u žien. Ľudia s bulimiou často jedia nezvyčajne veľké jedlá a v konkrétne malom časovom období. Každá epizóda prejedania zvyčajne pokračuje tým, že je človek až bolestivo plný. Počas prejedania má človek zvyčajne pocit, že nemôže prestať jesť alebo kontrolovať to, koľko zje. Záchvaty sa môžu vyskytnúť v akomkoľvek druhu jedla, ale najčastejšie sú príjem potraviny, ktorým sa jedinec vyhýbal. Jedinci s bulimiou potom skúšajú očistu, aby kompenzovali nadmerné príjmanie kalórií. Bežne očistené zahrania nútené zvracanie, pôst, laxatíva, diuretika, klistyry alebo nadmerné cvičenie. Príznaky sa môžu javiť veľmi podobné príznakom prejedania alebo preháňania anorexie. Avšak si jedinci s bulimiou si zvyčajne udržávajú relatívne zdravú hmotnosť a nemajú podváhu. Bežné príznaky bulimie nervózy zahrňajú opakujúce epizódy sa prejedania s pocitom nedostatku kontroly, opakujúce sa epizódy nevhodného prečisťovacieho správania, sebaúcta príliš ovplyvnená tvarom tela a hmotnosťou, strach z prejedania napriek tomu, že má človek normálnu hmotnosť. Vedľajšie účinky bulimie môžu zahrňať zapálené a bolestivé hrdlo,
zrušilo, zdúrené silné žľazy, opotrebujú zubnú sklovinu, zubný kas, reflux, podráždené čreva, ťažká dehydratácia a hormonálne poruchy. V závažných prípadoch môže bulímia tiež spôsobiť nerovnováhu v úrovniach elektrolitov, ako je sodík, draslík a vápnik. To môže spôsobiť mŕtvicu alebo srdcový infarkt. Ľudia s bulímiou jedia skrátka veľké množstva jedla za malé časové obdobia a potom sa to snažia vyčistiť. Obávajú sa priberania a napriek tomu, že sú na úplne normálnej telesnej hmotnosti. OK, takže týmto som si taktiež prešiel. Bolo to veľmi dlhé obdobie, trvalo to skoro rok, možno až 2. Neviem presne, ale bolo to spôsobené tým, že som si zase od nejakého fitness génia prečítal, že budem lepšie vyzerať a budú mi lepšie raz svaly a budem tvrdší a vysekanejší, keď budem držať vec, ktorá sa volá Warrior Diet. Úplne názov jak piča, ne? Warrior Diet, si kokot. Táto dieta v podstate spočíva v tom, že chodíš dvojfázové tréningy a potom ješ raz za deň. Po tréningu máš jeden proteín a po tréningu máš potom nejaké jedno veľké jedlo, v ktorom sa snažíš prijať všetky kalórie za deň. No, namiesto toho, aby som jedol menšie porcie tých kalórií za deň, ako som bol zvyknutý z kulturistiky a čo fungovalo a čo funguje roky, tak som mal pocit, že vymyslím nejaký špeciálny, úplne super spôsob dietovať, nad ktorým nemusím rozmýšľať, lenže to je totálny nezmysel. Oveľa lepšie je si počítať kalórie a mať pár vyvážených jedál za deň a nie jesť raz za 24 hodín. To je úplne nenormálne proste. Takže jo, fasting a prerušovanie hľadovania má úplne super benefity a je to veľmi zdraví prospešné, pretože počas toho, jak hľaduješ, tak telo odburáva tie odumreté mŕtve bunky, ale to sa robí nejako inak a robí sa to na 8 až 12 hodín, čo sa dá zrobiť v podstate počas toho, jak ideš spať. Nie, že by si jedol jedno jedlo za deň. Jednoducho, keď človek nemá v sebe jedlo, má energetické hladiny veľmi nízke a takisto má hladiny inzulínu veľmi nízke. Cíti sa stále podráždený, ten žalúdok je v kuse v krči, proste trávi sám seba a potom, keď raz za deň sa človek úplne naladuje tým jedlom, čo som robil aj ja. Končilo to tým, že som ten jedálniček ani nebol schopný držať, čo som si nastavil, lebo som mal zjesť v jednom jedle, dajme tomu 500 gramov kuriacich prs, 80 gramov proteínu alebo 300 gramov rýže, čo je strašne veľa. Čo aj keď som zjedol, tak som sa cítil stále hladný a nikdy mi nebolo dosť, lebo to telo malo v hlave to, že nedostane potravu ďalších 24 hodín. Tak som úplne čítoval proste a nebol som to absolútne schopný kontrolovať toto jedenie raz za deň. Potom som v priebehu tej jednej hodiny, ktorú som mohol jesť, zjedol úplne proste veľa nezdravých vecí. Cítil som sa zle a bol som na ďalších 12 hodín úplne odrovnaný stravením a nebol som schopný nič robiť. Čiže bol to nekonečný cyklus toho, že som sa prejedol, potom som to ďalších 12 hodín trávil a potom som sa zase prejedol. Výsledok toho bol, že som absolútne nemal dobré výsledky vo fitnesse. Tá kompozícia toho tela sa zhoršovala a tie mentálne problémy sa stále zhoršovali. Toto naozaj neodporúčam nikomu skúšať. Takýto typ stravovania alebo takýto fasting je možno fakt dobrý pre ľudí, ktorí sedia od rána do večera na zadku a majú sedavé zamestnanie, že jedia raz za deň. Vtedy sa to dá, ak zjedia predtým nejaké jedno malé jedlo, že jedia raz za deň, ale keď si aktívny človek, ktorý športuje, tak nemôžeš jednoducho jesť raz za deň, to je proste nereálne. Nakoniec sa mi podarilo tohto zachvatového prejedania zbaviť tým, že som sa zasa vrátil na normálny kulturistický štýl jedenia 2 až 5 krát za deň malých porcií zdravého jedla. Ďalšia porucha príjmu potravy je binge eating. Jedinci s touto poruchou príjmu potravy majú príznaky podobné ako pri bulímii alebo podtypu anorexie so zachvatovým prejedaním. Napríklad zvyčajne jedia veľké množstva jedla v relatívne krátkych časových úsekoch, neobmedzujú príjem kalórií a nepoužívajú očistné správanie, ako je vracanie alebo nadmerné cvičenie, aby to kompenzovalo ich nadváhu. Bežné príznaky tejto poruchy sú jedenie veľkého množstva jedla potravín, tajne až v nepríjemnom štýle, kedy sa človek schováva, keď nepociťuje hlad, pocit nedostatku kontroly počas záchvatov prejedania sa, pocity utrpenia alebo hanba, znechutenia alebo pocit viny pri premýšľaní a záchvatovom prejedaní sa, nepoužívanie preháňadiel a ako obmedzujúce príjmu kalórie. Ľudia s poruchou prejedania majú častú nadváhu alebo obezitu,
To môže zvýšiť riziko zdravotných komplikácií, ako sú spojené srdcové choroby, mŕtvica, cukrovka. Zhrnutie: ľudia s poruchou prejedania pravidelne a nekontrolovane konzumujú veľké množstvo jedla v krátkom čase, na rozdiel od ľudí pri iných poruchách príjmu potravy sa neprečisťujú. Takže to je takéto klasické, čo robí každý. To je takéto klasické stravovanie, čo robí každý podpriemerný, bezcenný chlap, ktorý je úplne mentálne v riti a nemá v podstate nič dobré v živote, z čoho by sa tešil, tak si to kompenzuje tie pocity radosti a toho šťastia len tým, že sa prejedá. Je to proste to klasické, že človek, ktorý nenávidí svoju prácu, príde večer domov a vie úplne celú chladničku pri tom, ako pozerá Netflix. Je to proste úplne strašné, že niektorí ľudia si musia svoje šťastie a sebaнаplnenie kompenzovať niečím takýmto, že nemajú nič iné v živote, čo by ich tešilo, lebo myslím si, že stále je niečo iné, z čoho sa dá tešiť, a táto závislosť je proste podobná až používaniu drog proste, lebo je to jednoducho závislosť, ktorá je extrémne nezdravá. Určite si už videl proste takýchto ľudí, čo si sadnú večer v pretelku, úplne tam žerú čipsy, čokolády, až pokiaľ neumrú proste, a potom idú spať, zorúdia sa ráno ísť do roboty, im z toho celý deň zle, majú úplne opicu. A potom večer zase. To je taký ten kolobes toho nezdravého jedenia, no. Je to smutné, ale nie každý sa z toho dostane. Pika je ďalšou poruchou príjmu potravy, ktorá zahŕňa jedenie veci, ktoré nie sú považované za jedlo. Jedinci s pikou túžia po nepotravinových látkach, ako je špina, pôda, krieda, mydlo, papier, vlasy, látka, vlna, kamienky, prací prostriedok, kukuričný škrob. Pika sa môže vyskytnúť u dospelých, u detí aj u dospievajúcich. To znamená, že táto porucha sa najčastejšie pozerajú u detí, tehotných žien a jednotlivcov s mentálnym postihnutím. Jedinci s pikou môžu byť vystavení zvýšenému riziku otravy, infekcií, poranenia čriev a nutričných nedostatkov v závislosti od látok po použití. Aby sme však mohli považovať piku za jedenie nepotravinových látok, musí nebyť normálnou súčasťou kultúry alebo náboženstva. Takže jednotlivci s pikou majú tendenciu bažiť a jesť nepotravinové látky. Táto porucha môže postihnúť najmä deti, tehotné ženy a ja. No takže, čo by som k tomu povedal, nie je to úplne bežná vec, ale aj to sa vyskytuje vo fitnesse a v kulturistike, keď je proste človek na nejakej diete za tým vysnívaným úplne super telom hladný, tak proste konzumuje veci, ktoré nemajú kalórie, ako vatu, listy, trávu, úplne hocičo, len aby sa zasítil a nepribral z toho. Bohužiaľ je to smutné a nenormálne, ale niektorí ľudia to proste majú v hlave posraté. Ja som to robil tiež. Keď som si prechádzal tými štádiami anorexie, tak som konzumoval vatu, aby som sa cítil plný. Úplne super život proste. Porucha ruminácie. Porucha prežúvavosti je ďalšou novou rozpoznanou poruchou príjmu potravy. Opisuje stav, v ktorom osoba vyvraca jedlo, ktoré predtým prežuje a znovu ho prehltne alebo vypľuje. Toto prežúvanie sa zvyčajne vyskytuje počas prvých 30 minút po jedle, na rozdiel od zdravotných stavov ako je reflux, je to dobrovoľné. Táto porucha sa môže vyvinúť počas detstva alebo dospelosti. U dvojčat má tendenciu sa rozvíjať 3 až 12 mesiacov a často zmizne sama od seba. Deti a dospelí s týmto stavom zvyčajne vyžadujú liečbu, aby sa to vyriešilo. Takže to je niečo také, tiež vyskytujúce sa v tomto životnom štýle, keď človek zje niečo nezdravé, čo nemá v jedálničku a v dietovacom pláne, tak si proste dá prsty do hrdla a ideš. Zvracaš, úplne vyzvracaš tie kalórie a tie nezdravé veci, nie? Čo je úplne extrémne škodlivé na čreva, na pažerák a na celé trávenie. Tiež som to samozrejme robil, keď som mal nejaký cheat day a cítil som sa plný a potom som z toho mal vyčítky, že priberiem teraz náhodou 100 gramov z toho, že som niečo zjedol naviac, tak som proste išiel na záchod a vyzvracal to. Super. Vyhybáva obmedzujúca porucha príjmu potravy. Obmedzujúca porucha príjmu potravy je názov pre starú poruchu. Termín náhrada to, čo bolo známe porucha krmenia v detstve a ranné detstvo. Diagnóza, ktorá bola predtým vyhradená pre deti mladšie ako 7 rokov. Hoci sa vo všeobecnosti vyvíja počas detstva alebo ranného detstva, môže pretrvať aj v dospelosti. A čo viac, je to bežné medzi mužmi a ženami. Jedinci s touto poruchou pociťujú poruchy príjmu potravy buď v dôsledku alebo nedostatku zájmu o jedenie alebo nechuť k určitým vôňam, chuťam alebo farbám. Bežné príznaky zahŕňajú vyhýbanie sa alebo obmedzovanie príjmu potravy, ktorá danej osobe bráni z príjmu nedostatočného množstva kalórií a živín, stravovacie návyky, ktoré zasahujú do bežných sociálnych funkcií, ako napríklad jesť s ostatnými, strata hmotnosti alebo zlý vývoj vzhľadom na vek a výšku. Je to choroba, ktorá spôsobuje, že sa ľudia podjedajú. Môže to byť spôsobené buď nezáujmom o jedlo alebo intenzívnou nechuťou k niečomu, ako potraviny vyzerajú, voňajú alebo chutia.
Ďalšou poruchou príjmu potravy je ortorexia. Jedinci s ortorexiou majú tendenciu mať obsedantné zameranie na zdravie a zdravú výživu a stravovanie v rozsahu, ktorý narúša ich každodenný život. Postihnutá osoba môže napríklad zo strachu vylúčiť celé skupiny potravín, ak si myslí, že sú nezdravé. To môže viesť k podvýžive, prudkému úbytku hmotnosti, ťažkosti s jedením mimo domov a emocionálny stres. Jedinci s ortorexiou sa zriedka zameriavajú na chudnutie, namiesto toho ich sebahodnota, identita alebo spokojne závislí od toho, ako dobre vyhovujú so svojimi vlastnými dietovacími pravidlami. Takže týmto som si tiež prešiel, bol som úplne posadnutý zdravým jedením a myslel som si, že keď si dám niečo iné, ako je napísané v mojom jedálničku, takže ma to proste zabije a nebol som schopný jesť proste nič iné. Keď som išiel niekde na školský výlet alebo tak som si tam proste navaril na 3 dni a zobral som si so sebou namiesto oblečenia plnú tašku krabičiek. Úplne to tam zhnilo, lebo som to nemal ani v chladničke, ale ja som to jedol aj tak. Ja som bol naozaj schopný jesť aj 60 dní to isté jedlo každý deň. Tým myslím proste vajcia, ryžu, mäso, proteín a to bolo všetko. A tiež mi to spôsobovalo dosť sociálne ťažkosti tým, že som sa kvôli tomu nemohol zúčastňovať na rôznych sociálnych aktivitách, pretože som bol úplne posadnutý tým, čo jem. Tak, toľko asi ku poruchám príjmu potravy. Ak si sa v niečom z tohto našiel, alebo aspoň trošku sa v tom vidíš, tak sa nad tým možno skús zamyslieť, porozprávať sa o tom s niekým a skús to nejak vyriešiť, lebo to, prečo to tu čítam a prečo to hovorím, je to, že najdôležitejšie je identifikovať problém a potom sa môže začať problém riešiť. Tak ešte prejdem ku svalovým dysmorfiám. Svalová dysmorfia je to obsedantná duševná porucha, telesná dysmorfická porucha, ktorá je často spájená s poruchami príjmu potravy. Pri svalovej dysmorfii sa niekedy nazýva Bigorexia, Megorexia alebo obrátená anorexia. Je klamný alebo prehnaný názor, že vlastné telo je príliš malé, príliš chudé, nedostatočne svalnaté alebo nedostatočne štíhle, hoci vo väčšine prípadov postava jedinca je normálna a dokonca výnimočne veľká a svalnatá. Je to spojené so šikanáciou alebo traumou, ktorá bola zažitá v úzkom veku, z výsmechu za malosť, slabosť alebo nízku atletickosť, ktorá pôsobila pocity menejcennosti. Myslí si tento človek, že zvýšená telesná hmotnosť znižuje hrozbu ďalšieho zlého zaobchádzania. Nízka sebaúcta je spojená s vyššou mierou nespokojnosti s telom a svalovou dysmorfiou. Môže sa stať, že zväčšená veľkosť tela alebo svalová posilňujú mužskú identitu. Ďalšia možnosť, ako toto môže vzniknúť, je mediálna expozícia, keď sa človek stále porovnáva s ostatnými na sociálnych sieťach. Takže je to také trošku smutné, že naozaj vo veľa tých ľuďoch, čo robia kulturistiku alebo čo sú obrovskí nasypaní chlapi, monštra 100-kilové, 120-kilové, vysekané na pódiu, tak majú úplne často malé sociálne zručnosti, sú proste antisociálni, samotársky, nespoločenskí a je to spôsobené často touto bigorexiou. Majú zo seba ten pocit menejcennosti, pretože si v nižšom veku možno zažili nejaký výsmech z toho, že sú slabí. Bez toho, aby ste uvedomovali, tak celý život obetujú tomu, aby sa približovali ku viac osvalené postave a sú kvôli tomu sa ochotní zabiť. Nájdi si kľudne nejaké prípady úmrtia kulturistov, ktorí sa presypali až tak, že zomreli kvôli tomu, že trpili touto bigorexiou, mali stále pocit, že sú malí a že nikdy nie je dosť. Je to naozaj smutné a až smiešné, ako môže byť v nejakom veľkom 120-kilovom chlapovi maličká dušička malého vystrašeného chlapca, ktorý sa bojí prostredia a bojí sa toho, že bude terčom výsmechu alebo že bude terčom zosmiešňovania a tak strávi celý život tým, aby pred týmto strachom utiekol a snažil sa stať nejakým veľkým silným chlapom, pretože si myslí, že to je to, aký má byť ideálny chlap, lenže na toto som videl jeden krásny film, ktorého meno si už nepamätám, ale bolo to o 40-ročnom kulturistovi, ktorý bol proste obrovský a súťažil v kulturistike, každý deň chodil cvičiť, ale nemal žiadnych kamarátov, býval doma s mamou, bol myslím, že ešte panic a bolo to podľa skutočnej udalosti a on sa potom v tých 40 rokoch rozhodol, že je na čase niečo zmeniť, tak sa vydal niekde do Ázie a tam si začal hľadať nejakú ženu a potom sa mu podarilo sa jednu nájsť. Bol to proste film podľa skutočnej udalosti, ale v realite existuje veľa takýchto ľudí, ktorí takto žijú nespoločensky len kvôli tomuto smiešnemu športu. Pritom sa to dá robiť úplne normálne.
čo budem vysvetľovať v ďalšej epizóde, ako si periodizovať ten rok produktivity a rok kulturistu, aby mal človek aj nejaký spoločenský život a aby sa aj niekam v živote posúval. Lenže ideálny chlap musí, ako som už hovoril, dobrý v každej oblasti života a nielen v tom, ako vyzerá alebo koľko má svalov. Mnoho ďalších vecí, ktoré si títo ľudia nikdy neuvedomia, pretože celý svoj život obetujú tomu, aby sa hnali za nejakými svalami. Takže to je asi všetko ku týmto stravovacím poruchám. Snáď ti moje skúsenosti alebo tieto poučky pomohli k tomu, aby si sa trošku zamyslel nad tým, že či netrpíš nejakou z týchto poruchov a ak áno, kľudne mi napíš, môžeme sa o tom porozprávať, môžeme si zavolať. Veľmi rád to zrobím zadarmo, pomôžem úplne každému, poviem mu nejaké svoje skúsenosti, rady, ako sa s tým vysporiadať a ako týchto démonov poraziť. Lebo tieto problémy sú naozaj len v tvojej hlave a v skutočnosti neexistujú. V skutočnosti by si mal byť šťastný zo života a užívať si každý deň. Lebo keď sa na tým zamyslíš, každý rieši to, ako vyzerá on a celý svet a celá pozornosť celého sveta a všetkých ľudí okolo teba nie je upriamená len na teba a ľudia nerozmýšľajú len nad tým, ako vyzeráš ty. Takže kvôli tomu nemá nejaké komplexy, určite nemá aj anorexiu alebo iné nezmysly. Tak ti ďakujem, že si ma počúval. So, I'm Catherine. I'm a chemistry finalist at the University of Warwick. I'm a daughter, a sister, friend, girlfriend, and recovering anorexic. I want to give you an insight into eating disorders and recovery using my journey of pain, tears, acceptance, and discovery. Eating disorders do not discriminate. Gender, age, sexuality, and race mean nothing. These illnesses are not reserved for troubled teenage girls who want to look like models. They are serious illnesses with devastating consequences. Anorexia has the highest mortality rate of any psychiatric illness. I suppose the question here is why? Why do we choose to starve ourselves, make ourselves sick, and exercise to oblivion? Why do we choose to harm ourselves and those around us? The answer is simple. It's not a choice. Eating disorders are not a choice. They are a coping mechanism, a safety blanket, an identity. They make life simple by giving you a rule book for life. Rules that tell you how to live, what to do, what to say, what to eat. Rules take away chance and decision, and they take away risk. They give you control. Of course, we all want to feel in control, but often demons arise. Alcoholism, drug abuse, self-harm, eating disorders. All addictions. All seeking control in a world full of social constructs set by somebody else. Seeking escape from the torture they feel in everyday life. Seeking peace from the constant voice in their head telling them that they're not good enough. Seeking numbness so that they don't have to deal with their negative thoughts and emotions. Eating disorders are not just about food and weight. They are an addiction. They are self-harm. Every eating disorder is different from the way they start and how they present themselves, to the rules that govern them and the purpose that they serve. But that's the common factor. They all serve a purpose. 5 years ago today, it was my 18th birthday. I held all the insecurities that any young woman holds about her appearance. But unlike my peers, I wasn't excited about turning 18. I didn't want to go out drinking and partying. I didn't feel ready to be an adult. I was stuck on this unstoppable conveyor belt of GCSEs to A-levels, university and work. It felt like my life was out of my hands, and I didn't know what I wanted. So I turned to one thing that I knew would make me happy: food. I wanted to eat more,
So I decided to lose weight so that I could eat more without feeling guilty about it. So then came my rules. Don't snack in between meals. Don't eat unless you're starving. Don't eat more than anyone you're with. These went unnoticed by those around me, and I tried my hardest to keep it that way because I was in control. The plan worked. I didn't snack in between meals. I didn't eat more than anyone I was with. And I didn't eat unless I was starving. So I lost weight. But I didn't eat more as I'd promised myself. Time passed, life went on. January exams came along with all the stress, and I felt out of control again. So I made more rules. Never finish a plate of food. Never eat foods high in fat. Always pick the lowest calorie option. I was back in control. I felt safe again. But little did I know, the rules that gave me safety were slowly killing me. By April 2012, I'd lost around a stone. My ribs began to show, my hip bones protruded, and I was a hanger for my clothes. I didn't think that I looked any different, but my family and those around me noticed. My mother dragged me to the doctors. I was so angry. I didn't think there was anything wrong with me. I thought it was perfectly normal to never eat dessert, take cornflakes to the cinema instead of popcorn, and weigh myself at least 5 times a day. But the doctor referred me to a specialist service in Leicester for an assessment. And at the assessment, I was diagnosed with anorexia nervosa. I ticked all the criteria. 1. An intense fear of gaining weight or becoming fat, even though underweight. 2. A refusal to maintain a body weight at or above a minimally normal weight for age and height. And 3. A disturbance in the way in which one's body weight or shape is experienced, an undue influence of this on self-evaluation. After my diagnosis, it became a lot harder to follow my rules. My family were aware now and plied me with food at any opportunity. So I had to get sneaky. So I added more rules to my arsenal. Never eat alone. Never drink calories. Avoid food at all costs. I had to visit the hospital every week to be weighed and see my therapist. I took great delight in seeing the falling number on the scale every time I stepped on. I was getting sucked in deeper to the anorexic way of thinking. Home life was getting worse as I was being increasingly deceptive. Meal times were horrendous, an internal battle between not eating and causing yet another argument. I knew as soon as I put my knife and fork together, half my food untouched, that it would start. My sister running upstairs, unable to cope with what I was doing to myself. My mother crying. My father shouting, asking me if I wanted to die. I just sat through it all. It killed me to see what I was doing to my family, but I couldn't stop. I didn't think that I deserved to stop. By this time, it was June, time for my final A-level exams. Somehow, I made it through, determined not to let my 14 years of school go to waste. From the day I finished, I deteriorated rapidly. Each day, eating less and less, becoming more and more deceitful. Rules increasing day by day, becoming more and more restrictive. Never eat more than 500 calories a day. Never eat anything that you haven't weighed. Never enjoy food. That summer, we had a family holiday abroad planned, but I wasn't allowed to fly. At home, I couldn't sleep. My heart rate so low, my body scared I wouldn't wake up. My 15-year-old sister had to give me a piggyback because I couldn't walk up a hill. I couldn't think straight. I knew that I couldn't live like this, but I couldn't eat. I couldn't gain weight. Because that would mean losing control, and that was the strongest rule of all, the one presiding over all the others. Never lose control. After one of my weekly appointments, I was admitted voluntarily as an inpatient
to Leicester Eating Disorders Unit. I was so confused. What had I done? I didn't want to be there, but I knew that I needed help. I'd spend my nights lying in bed watching Food Network, gazing at all the beautiful food that I was depriving myself of. Food. One of my favourite things. Of course, I couldn't admit that, not to anybody, because anorexics hate food, right? No. Deep, deep down, most anorexics love food. They're just depriving themselves of something they love as a punishment. Over my 5-month stay on the anorexia ward, I experienced things that not many 18-year-olds would. I heard screams as a girl had a feeding tube reinserted for the 4th time that day. Unable to leave my room during ward lockdowns when somebody on section tried to escape. Of course, it wasn't all like that. I made some amazing friends. For the first time, you're with people who understand exactly what you're going through. We had so many good times, evenings watching movies, doing face masks, laughing and joking. I felt normal, albeit in an abnormal situation. I progressed through the program, every day challenging the rules I'd made to keep myself safe. For every one I broke, another sprung up. Anorexia is a very competitive illness, and being surrounded by other anorexics gives you ideas. You pick up their habits and their rules too. But I did it. I restored my weight. I broke my rules. I ripped up my rule book. Anorexia was a chapter in my life, but it wasn't the whole book. I was discharged, went to university after my gap year, and all was good. For about a month. This story isn't linear, and the journey from anorexia to recovery is rarely linear. I relapsed. My weight deteriorated again, albeit not as fast as the first time, as I was eating 1 or 2 meals a day. It turns out that my rulebook was still intact. Walking to and from lectures became difficult. 5-hour labs were unbearable. I was going in and dealing with dangerous chemicals, having not eaten for almost 24 hours. How I didn't harm myself or somebody else, I have no idea. I struggled through my first year of university, plastering on my fake smile and pretending that everything was fine. I made it through my exams, but then I had to move home. This stabilized my weight loss, as I was being made to eat 3 meals a day plus a snack, under the watchful eye of my family. Being at home and eating more meant I had to be much, much sneakier again. Crumbling biscuit down my dressing gown sleeves, pretending to have lunch, lying about what I had or hadn't eaten. I became a lying machine. I hated lying to my family. They knew, though. They knew exactly what I was doing. Even as I deteriorated, I was adamant that I was going back to university. I was not taking another gap year. I was not giving up. I met my psychiatrist a week before term started, and he told me I couldn't go back. I cried and shouted. I didn't want to go back into hospital, but it was my only option. I gave up on going back to university that year and accepted a bed. It took all my strength, but I'd just taken the biggest step forward imaginable. This admission was so much harder than the first. I had a new desire to be the perfect anorexic. This thought kept me prisoner like no other. It played on all my feelings of self-doubt, inadequacy, fraudulence, and worthlessness. My weight had plummeted to almost half what it is today, but still I wouldn't eat. Perfect anorexics do not eat. I sat through meal after meal, nurses willing me to eat something, and I wouldn't. My blood sugar crashed. I was so dehydrated the doctors couldn't get blood from my veins for tests. And it was only on the threat of being sectioned that I began to eat again.
I began my journey of recovery for the second time. Yes, I had started eating again, but I was still clinging to my anorexia, clinging to the rules I'd made to keep myself safe. I believed that I was worthless and that my life wasn't worth living. Why would being 3 stone heavier make my life any better, make my life worth anything? So I stayed ill, safe, away from reality and away from harm. I was numb, and I liked that. It meant I didn't have to deal with how much of a failure I felt. Recovery was just too risky. Recovery would mean finally letting go of anorexia, letting go of my rules, letting go of my identity. If I recovered, who would I become? What could I amount to? Recovery isn't just about wanting it enough. You can want it more than anything in the world. You can have so many reasons to recover, but you just can't do it. It is the most terrifying concept imaginable. It means letting go of control and leaving your comfort zone. Of course, we are all guilty of having rules and staying in our comfort zone. Given long enough, we find comfort in our suffering. We stay in the same job we hate. We drag out a dysfunctional relationship. I starved myself for days on end, understanding the consequences, but so afraid to change. I can't pinpoint the exact moment that it happened, but after countless therapy sessions, a lot of soul-searching, and restoring some of my weight, I began to properly engage with my treatment. I began to believe that there was a tiny chance my life could be better with recovery. Yes, it would bring scary decisions, but it would also bring a world of opportunity. It was only then when I believed that the risk was worth it. I believed I had a chance at university, a chance at love, but most of all, a chance at life. For me, the path to recovery involved ripping up my rulebook, the rulebook that governed my every move, the rules that made me feel safe, made me feel in control, that caused my weight to plummet, my hair to fall out, and my bones to thin. The rules that were slowly killing me. I had to break these rules, one by one. It is impossible to recover from anorexia and keep your rules. You have to leave your comfort zone. You have to rip up your rulebook. Anorexia gave me that reality check. I can't always be comfortable. I can't always have control. And there is no rulebook for life. Recovery has brought me so many things. It has brought me university, it has brought me love, and it has brought me life. And I want to reach out to anyone suffering and say to please accept help. Without the service in Leicester and the support of my friends and family, I would not be here today. I want you to believe me when I say that you are worth recovery, you are worth a life, and you are good enough. The one overwhelming thing that recovery has brought me is me. I have got myself back. And as it turns out, life is way too short to weigh your cornflakes. Thank you.